No, nachádzame sa niekde na pol ceste od sedla. Pohorné sedlo je 7 hodín 33 minút. Už nám vyšlo aj slnko. To je úplná paráda. Není to než taká hrozná zima. A nádherné scenérie. Tuto hore taký jeden mrak sa tu točí. Sa mi to veľmi páči tento. Tak nám už slnečko svieti. Taká pekná vianočná idylka teda. Podívaj, chodník je docela dobre vychodený. A tam to bude schodný až na vrchol. Takže šlapeme ďalej. Čas podľa plánu. Tempo máme dobre. Ozveme sa neskôr. Tak zatím pa.